Spoločnosť Starship uskutočnila pred pár dňami už piatý test svojho raketového systému Starship. Určite ste to zaregistrovali a určite ste si všimli, že okolo toho bolo veľa ovácií, nadšenia, čo ja viem čoho všetkého, pretože sa podarili veľmi zaujímavé a nezvyčajné veci. O tom, aké to veci boli a prečo sú také zaujímavé, o tom sa v tomto 24 podcaste pozovárame s Ondrejom Farkašom, podpredsedom Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Vítaj v štúdio. Ahoj. No prečo také nadšenie a také ovácie? No, to je taká pomerne komplexná otázka, ale strašne veľa vecí sa podarilo, ale jedna taká úplne najviac viditeľná, ktorá teda aj rezonovala médiami a tiež asi pravdepodobne aj najdôležitejšia, bolo zachytenie nosiča Super Heavy, ktorý teda je fakt obrovský, to je naozaj jedno monštrum. To má a 70 metrov? Alebo 60, 70, 71 to? metrov má, ale má priemer 9 metrov, to znamená, že to je, že všetko je to tak, že trikrát väčšie ako bežné nosiče, ktoré sme vlastne doteraz mali v dispozícii, aj čo sa týka výšky, aj čo sa týka šírky. A najmä sa to proste podarilo na prvý pokus, čo je také, že ja, som, ja si myslím, že aj oni ostali celkom prekvapení z toho, že to vyšlo. No podľa tých reakcií v tom riadiacom centre naozaj, že boli tí ľudia normálne, že ováci ako na koncerte, fakt sa z toho veľmi tešili. Keď sa tak človek pozeral na to video, naozaj to vyzeralo až neuveriteľne, ako sa tá rúra obrovská dokázala vrátiť v podstate na miesto pristátia, natíska sa otázka, na čo si to takto komplikujú? Veď doteraz rakety vyštartovali dobre, poodhadzovali tie zvyšné veci, niekde to padlo vybavené. Tam je viacero momentov, ktoré, ktoré treba zobrať do úvahy. Je to cena, je to napríklad hmotnosť, je to napríklad rýchlosť znovu vyslania toho, toho spodného alebo teda prvého stupňa do, do, na štart. To znamená, že keď si zoberieš napríklad na Falcon 9 sa nachádza tá trojnožka, a tá trojnožka váži, ak si dobre spomínam, niekde okolo 20 celého toho nosiča. Pretože ten je v princípe, potom ako sa vyčerpá z neho palivo, prázdny. To je proste jak nejaká nádoba na mlieko, ktor uh -huh. v ktorej sa povedzme, že preváža mlieko. Čiže len... sú tie vyklapacie noha je tak, taká, taká trojnožka, na ktorú to vlastne dosadá. To znamená, že to je akože balastná hmotnosť v princípe, na ktorú ale musíš použiť nejakú energiu, aby si s tým dokázal pristať. Zároveň, keď chceš znovu vyštartovať, tak to opäť musíš dostať nejako na rampu, tie nohy musíš zložiť a následne môžeš vyštartovať a to, to ti trvá proste nejaký čas. Tuto v princípe pristaneš a SpaceX, SpaceX tvrdí, že... Uh, však vlastne celý ten, šta od štartu po pristane do tej mechazily, to je ja neviem, 5 minút, plus minus, to znamená, mm -hmm. že to je extrémne krátky čas a potom oni potrebujú približne hodinku na to, aby dočerpali opäť palivo do toho a vyštartovali znova. A zase tie, tú, tú mechazilu použijú na to, že položia to na tú štartovaciu rampu, s tou mechazilou zdvihnú ten starship, položia to na ten nosič super heavy a vlastne môžu uh, štartovať znova. No a Napríklad je veľmi zaujímavý údaj, že ten, ten, tá, tá, teda ten, ten spodný prvý stupen, keď pristáva, tak už sa teda upresnila hmotnosť. Najprv bola informácia, že má 275 tón. Teraz je to upresnené na 250 tón. Tak vlastne aj takú trojnožku, ktorá ti vlastne uniesie 250 tón, to asi nie je úplne jednoduché vymyslieť. Tak proste vymysleli spôsob s tými úškami, pekne to zavesia na tie úška, uchytia o štartovaciu rampu, natankujú a môžu letieť znova. No vyzerá to jednoducho, keď to takto hovoríš, ale hm, hovoríš, že mechazila. To sú tie ramena, ktoré chytajú ano, tú raketu? Teda ten vo... prvý stupeň tej teda rakety? Ano, presne tak. Buď to volajú ako chopsticks, čo sú vlastne čínske paličky, uh -huh. alebo teda mechazila, tak toto nazval uh, Musk. A oni vlastne neslúžia iba na tento účel, aby zachytili, ale sú to v podstate také, tak, také univerzálne zariadenie, ktorým sa napríklad na ten uh, prvý stupeň super heavy dávajú tie ostatné veci, ako je napríklad hot stagingový ring, to je v podstate taký taký, taký valec uši, ten má niekde okolo 2 metrov, ak si dobre spomínam, a ten vlastne slúži na, pri, pri štarte, vlastne, má na sebe na boku také, také priezory a vlastne počas toho, ako sa štartuje, tak je naraz zapálený aj prvý, aj druhý stupeň. O tom si asi môžeme povedať uh -huh. neskôr, ale zároveň, čo je najdôležitejšie, tak oni vlastne tými tou mechazilou vedia na ten nosič, na ten prvý stupeň 71 metrový umiestniť ten Starship, ktorý teda tiež je akože celkom macek. 50, má 50, metr, 50 metrov. Presne mm -hmm. tak. To znamená, že celá vlastne tá integrovaná zostava má niekde okolo 121 uh, metrov, čo je to je obrovské. A to je vlastne, niečo. vlastne najväčšia raketa, ako sa kedy podarilo v podstate úspešne odštartovať. Áno, presne tak. Je najväčšia aj, aj v princípe najsilnejšia ak sa bavíme teda o ťahu t t tých raketových motorov. No teraz to myslím patrilo Saturnu 5, áno, ten, tý, presne to, tak. ten mal 110 metrov. Áno, presne tak. To bola raketa na mesiac, na mesiac ktorá slúžila. Áno, na na mm? program Apollo slúžila. Mm. No, vráťme sa k tomu samotnému pristávaniu toho Valca, ako sa tak e, rútil na Zem. Ja už som sa stretol aj s otázkami, že to, ako sa mohli takto trafiť, že či to riadili ľudia, to pristávanie, alebo ja som zase argumentoval tým, že toto by človek neuriadil. že by sa jednoducho netrafil. Že to, to musí byť asi nejaký veľmi komplikovaný počítačový systém. Áno, presne tak toto je. Ja som sa pokúšal zistiť aj nejaké informácie, že aký počítačový systém riadí, alebo teda aký počítač je na palube. Starship heavy, to sa mi, teda Super Heavy, to sa mi zistiť nepodarilo, ale aspoň viem, čo je na Falcone, lebo to už nejakým spôsobom presiaklo. A to je tiež inak veľmi zaujímavé, lebo tam sa nachádzajú vlastne... Falcon 9 je teda menší nosič Super Heavy má 33 motorov, Falcon 9 má 9, teda podľa toho čísla. A teda to je ten, čo pristáva na trojnožku. A tam sa nachádzajú tri počítače, pričom každý ten počítač má vlastne dva procesory, alebo teda dve jadra v rámci tých procesorov, takže nič nejaké nič úplne mimo, šervené, jadra, no? tak nič, nič zásadné. A tieto tri e, počítače fungujú v tandeme, pričom ako náhle e, na jednom z počítačov sa nachádza nejaké, nejaká odchýlka, tak sa vždy berú do úvahy. tie dáta z tých dvoch, ktoré majú podobné dáta k dispozícii. Tam je tých dát extrémne množstvo od GNSS, čo je vlastne gps sú tam radarové systémy a tých sú normálne že desiatky rôznych radarových systémov, ktoré merajú smery od toho nosiča na Zem a tak ďalej a tak ďalej. Ale teda prečo sa to vlastne s tým, s tým Super Heavy takto podarilo? Skúsim to tak rozdeliť na fázy. Tých fáz je viacero, na začiatku máme teda štart, keď sa dostaneme na nejakú rýchlosť a nejakú výšku približne po dvoch minútach, tak sa vlastne počas toho, ako sú zapálené motory na prvom stupni, tak sa zapália motory aj na druhom stupni. Tam je vlastne 6 motorov, 3 atmosférické, 3 vákuové. A tá raketa je ešte stále spojená dokopy a tam vidno aj z boku, ako vyletia také, také spaliny a ako náhle sú tie vrchné motory na tom druhom stupni dostatočne rozhorené, tak sa vlastne uskutoční odpojenie toho spodného stupňa a teda starší si letí svojou cestou a Super Heavy sa vracia naspäť. Vtedy letí rýchlosťou niekde okolo 5000 km za hodinu. Ale smerom hore. Smerom hore. No. A vlastne vyletí z cca 80 km ešte s otrvačnosťou asi približne na 100 km a následne sa stočí a vracia sa naspäť po tej istej trajektórii. Samozrejme, že to stočenie je, je robené nejakými, nejakými motor, teda tými motormi, ktoré sa tam nachádzajú. Tam sa zapaluje tuším 13 vnútorných motorov, to znamená, že ten vonkajší ring, alebo teda ten vonkajší set motorov sa nezapaluje, zapalujú sa vlastne tie vnútorné a následne sa urobí zážih, ktorý nasmeruje vlastne ten prvý stupeň naspäť na tú stanicu. Teraz ono to padá obrovskou rýchlosťou, niekde okolo od 5000 smerom dole, to teda klesá, lebo tam máme riedku atmosféru, to znamená, že nič nám nebráni v tomu, aby sme teda padali naozaj že vysokou rýchlosťou. A sa dostávame vlastne do tých hustejších vrstiev tej atmosféry, tak spomalujeme na rýchlosť, ktorá je ale stále vyššia ako rýchlosť zvuku, takže niekde okolo 1300-1400 km za hodinu. A tam už teda bolo vidno, že tie spodné motory boli vystavené aj pri takomto lete pomerne veľkému teplu, a v kuse tam bolo vidno, že tie motory sú ako keby rozžeravené, také Aha. červené. Teraz, nepodarilo sa mi úplne presne zistiť, že či išlo o, teda, sú dva zdroje. Jeden zdroj uvádza, že to je tým, že sa to vracia do hustejších vrstiev atmosféry, a tým pádom sa to ako keby rozpáli. Mne sa to až tak nezdá, lebo tie rýchlosti nie sú až také veľké. Totižto, e, tuto nemáme letecké palivo, ale používame metán, čo je vlastne plyn. Teda on je samozrejme skvapalnený, ale stále je to proste plyn. A vyzerá to tak, že v tom priestore, ako je tam tých 33 motorov, pokojne môže ostať ten plyn nejako ako keby zaseknutý. A on samozrejme hm. musí zhorieť. Takže mne to skôr pripadá takto, že tam je nejaká, nejaký zvyšok ako keby toho plynu, ktorý zhorí. Ono ešte vidieť vlastne počas tej zostupnej fázy, že vypúšťajú ten metán z, z toho raketoplánu, majú tam CO2, teda nádoby, alebo obrovské nádoby s CO2 a vlastne celý ten metán sa snaž... A celý teda. Dostatočné množstvo toho metánu sa snažia vypustiť a nechávajú si len potrebný, teda tekutý kyslík a tekutý metán, aby dokázali vlastne s tým nosičom pristať. Inak, keďže hovoríš o tom páde, trošku ťa pada tá, aspoň to, čo sme videli na tých záberoch, sa zdalo, že on napada tak pololeža. Áno, išla tak bokom, to si myslím, že súvisí s tou inak vlastne takto, že... Ja si myslím, že to je veľmi obdobná trajektória, ako vyjde vlastne na tú orbitu, pretože na tú orbitu tiež nejdeme takto priamo, uh -huh. to by bolo extrémne neefektívne, to znamená, že využívame rotáciu Zeme, to znamená, že ideme pod nejakým uhlom a, a ten uhol nám zabezpečí, že sa dostaneme vlastne na tú, na tú e, nízku alebo teda na tú orbitu, na ktorú vlastne potrebujeme. A ten pad mi pripadal, že bol ako keby čosi otočené opačne, pričom hore máme štyri vlastne také roštové kormidla, alebo neviem, ako inak to nazvať, to sú v podstate, teda ukázal som ich takto rukou, ale sú obrovské naozaj, poháňané inak elektromotormi, ktoré pravdepodobne asi sú z vozidel, ktoré Tesla. teda, áno, presne z teslackých vozidel, <laughs> takže toto sa mi tiež páči, že sa tam používajú vlastne rôzne takéto, takéto mm -hmm. materiály. No, a teraz, keď sme sa blížili vlastne k tej rampe, tak až v poslednej fáze, to znamená, že niekde okolo jedného kilometra, čo teda ma celkom prekvapilo, sme začali naozaj že prudko spomalovať. To bolo, že 13 motorov sa zažehlo úplne naraz a z rýchlosti okolo 1000 km na nejakých povedzme, že 150-200 km sa spomalilo v podstate v rámci toho jedného kilometra a vlastne tá posledná fáza prebiehala už len tromi strednými motormi. Tam inak bolo vidno na niektorých záberoch, že tie lebo tam sú vlastne ako keby tri skupiny tých motorov, v strede sú tri, potom je taký jeden prstenec, e, áno, prstenec a potom je ďalší vonkajší prstenec, tak v tom strednom prstenci ako tie motory normálne sa uhli tým stredným, aby tie vedeli čo najviac, e, tam, tam je gimbal alebo teda nejaký systém, ktorý na, smeruje. No, ako ja keby tými tie Áno presne tak s tými spaliny, e, spalinami, e, teda s tými raketovými motormi a vlastne ten stredný prstenec sa normálne takto odsunul do boku, aby teda ten pohyb bol čo najväčší. A prečo vlastne tá, ten nosič pristával tak, že vyzeral, že nabúra do tej veže, tak pravdepodobne je to kvôli tomu, že oni si museli byť 100% istí, že to zvládnu v tých posledných, akože naozaj, to boli prakticky sekundy. A ak by to nezvládli, tak by pravdepodobne pustili buď samodeštrukčný systém, respektíve by dopadli niekde, kde by nespôsobili až takú veľkú škodu. A ako náhle zistili, že to je možné, tak urobili taký manéver, ktorý vyzeral, že spodkom úplne narazí vlastne do tej, do tej väže a ju rozbije. A toto sa nestalo, pretože bolo vidno, ako tie motory sa dali ako keby do proti proti pohybu a vlastne vyrovnali ten, ten celý nosič. A inak vlastne v tej fáze, kedy e, zostupoval ten, ten prvý stupeň na, tie, na tú mechazilu alebo na tie chopsticks, tak stále mal rýchlosť okolo 60 km za hodinu, čo teda náhodou... Ani to je náhodou, dosť, to je no, presne keď tak, to má 250 tón. Presne tak, to znamená, že, že ešte aj v tejto fáze to bolo pomer pomerne rýchle. To samozrejme robili... Našťastie máme perfektných youtuberov, ktorí dokážu, majú teda urobené kedové modely tých družíc v nejakej teda veľkosti a tým pádom dokážu teda vypočítať, že asi akou rýchlosťou. A vlastne pri tej poslednej fáze sa to dostalo ako keby na, tie, na, tie, na tú mechazilu a to tiež vlastne prebiehalo spôsobom, že tá, tie chopsticks sa vedia, Jednak spojiť dokopy, jednak sa vedia vychylovať do jednej a do druhej strany v pomerne veľkom rozsahu, že tam sa naozaj bavíme skoro o 90 stupňovom uhle. A teraz ten, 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 ten nosič, alebo teda ten prvý stupeň, sa musel dostať ako keby na také e, vankúšiky, ktoré sú tvorené takými... E, e, no ako to nazvať po slovensku? Skús po anglicky možno na to prídeme. Sú to v podstate také tie dampening struts, ktoré sa používajú napríklad na kufri. Čo máme kufor, keď sa otvára tie tlmiče. Aha, Aha pardon, a, hej, a. presne tak, tak tie tlmiče, tak presne na takéto tlmiče to celé dopadne a dokonca aj tá vzdialenosť, na ktorej to vlastne tlmí, je nejakých 85 cm, skoro vlastne 1 meter. A pritom akože na tom zábere to vyzeralo, že to len na to dosadlo, mm. to znamená, že tam tie aj tie pomery tých veľkostí sú nepredstaviteľné. Keď má niečo 71 metrov a má to proste priemer 9 metrov a vidíme to v podstate v jednom zábere, tak nám chýba ako keby ten... Perspektíva nejaká, tak, nemáme tato, to s čím takto porovnanie. Toho no a ty toho. si ešte spomínal, že ono, jedna vec je, že trafica medzi tie mechanické ruky alebo mechanické manipulátory, ale ďalšia vec je, že tá raketa musela byť ešte aj správne otočená. Áno, presne tak. Toto je tiež celkom dôležité a tu nám tiež vlastne pomáha konštrukcia toho nosiča, teda toho prvého stupňa. Tam vlastne ten nosič má teda tých 71 metrov, asi 2 metre od vrchu alebo meter sa nachádzajú tie e, kormidlá, ktoré vlastne ten, ten celý kolos nejakým spôsobom kormidlujú a pod tým sa nachádzajú dve také úška ktoré sú naozaj, že úška na to, že to má proste 250 tón, tak e, vlastne tie úška majú takú základňu, ktorá je taká, taká rotačná. A ak si dobre spomínam, to malo že dva palce, proste normálne. Dva že palce? Peť, to je pe peť, 5 cm. Centimetro. 5 cm. Je no. úplne, že to bolo vlastne maličké. A, a vlastne vzdialenosť medzi tým úškom a tým, tým koncom, na ktorý to vlastne dosadne, je okolo 40 cm. To znamená, že vlastne mali sme... Manévrovanie na jednu a na druhú stranu niekde okolo 40 cm. a Zároveň tá rate, raketa alebo tá, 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 tá nosič musí byť natočený tak, že nemôže byť potočený v smere alebo proti smeru hodinových ručičiek o viac ako plus minus 7 stupňov. Pretože ako náhle by to bolo viac, tak no prepadne, to proste, dole. Prepadne, prepadne dole a, a máme vybavené. A toto, toto sa im podarilo. A teraz, že prečo vieme, že to je 7 stupňov, tak tam vlastne na boku pri tých úškách sa nachádzajú také. E, také rošty alebo fins, neviem, kto to nazvať po slovensky. Áno, povedzme, že také plutvy, také tenúčke. Mm. A vlastne aj tá mechazila na boku má také e, gumové absorbery toho nárazu, to znamená, že tam dokonca bolo vidno aj také, také odrazy, že ako, ako to narazilo, tak to tak ešte tak jemnulinko do toho narážalo a následne to vlastne dosadlo a tých 85 cm to pekne vlastne ten, ten, to dosadnutie stomilo. Ešte jedna vec, ktorá je tiež celkom dôležitá, je, že nechceli si samozrejme poškodiť tú rampu, tak zase pri štarte sa používa na kompenzáciu toho obrovského rachotu, ktorý sa teda spája aj s nejakou kinetickou energiou. Tam sa vytvoria taký taký závoj z vody. Ano. Tam sa proste, tak však to určite každý videl, nejaký štart, či už akejkoľvek rakety prakticky, tak sa urobí najprv na začiatku taký obrovský závoj z vody a ten zabezpečuje to, že tie spaliny, okrem toho, že majú teda zvuk, tak samozrejme sú to aj nejaké tlakové vlny, tak ono to vlastne zamedzuje tomu, aby sa to tam všetko rozpadlo a, a, a tie betóny tam lietali kade tade. Čo inak vlastne pri tuším prvom integrovanom štarte vôbec ano. nebolo, až pri tom, áno, áno, a tam teda lietali betóny naozaj veľmi, Krásne, výdatne. Áno, áno, výdatne aj na poverne veľkú vzdialenosť, tak pri tom druhom to použili a teraz vlastne aj pri tom pristávaní to opäť zapli a tým ako pomerne pekne sa im podarilo chrániť tú, tú pristávaciu plošinu alebo teda tú rampu, aby ju e, nepoškodili. No a potom sme tam mali ešte jeden taký veľmi zaujímavý artefakt, teda prepad, že skáčem ak moc, tak čo, pokojne, povedz, že že na boku vlastne vychádzal z toho nosiča taký obrovský plameň. To, na to som sa chcel presne spýtať, áno. že dosadlo to niečo tam horelo. Áno, áno, presne tak. A to vyzeralo tak, že to bolo tiež nejaký odvetrávanie toho metánu s najväčšou pravdepodobnosťou. A ja, keď to teda dosadlo, tak jednak som kričal. To bolo naozaj... <laughs> našťastie som bol doma. Inak to, to naozaj vyzeralo jak stredisko, lebo nechcel som nechať nič na náhodu, takže mal som pustené tri separátne streamy. Jeden na e, sociálnej sieti X potom na nejaký YouTube stream kolegov z Ososy a ešte jeden na teda obrovskej obrazovke, aby som, to, aby som to pekne videl. A teda okrem toho, že som kričal, tak to bolo také naozaj... Čo aká bola otázka? Čo som išiel povedať? Aha, ten plameň, pardon. Ten plameň. Áno, áno, presne tak. <laughs> tak si... <laughs> ja sa so, ja so dokážem zamotať úplne bez problémov. Tak ten plameň... Tam vychádzala. ja som teda rovno vtedy ešte máželke hovoril, že to proste vybuchne, že to, to vyzerá tak, akože nie kvôli tomu, že by to nedosadlo. Dobre, všetko bolo úplne v poriadku, ale toho plameňa tam bolo dosť, ale nebolo ho samozrejme až tak veľa, aby to, aby to nakoniec skončilo nejakou katastrofou. Ale ja som si všimol, že ten plameň mal v niektorých momentoch, že v pohode 35 metrov proste tie plamene šlahali naozaj, že do polovičky toho nosiča. A vyzerá to tak, že naozaj to je vlastne ako keby odvetranie toho zvyšku toho metánu, ktorým sa vlastne celý ten, ten prvý stupeň poháňa. No, podľa toho, čo si to, ako si to popisoval a čo si hovoril, je to naozaj neuveriteľný inžinierský aj softverový výkon, akože niečo tak naozaj nevýdaná na vec. Určite áno. A vlastne aj technick, alebo technologicky, lebo, mhm. lebo že vymyslieť niečo takéto a ono to vlastne nie je až taký úplne extrémne starý nápad, akože naozaj tu sa bavíme o pár rokoch, počas ktorých sa robili rôzne testy, rôznymi spôsobmi a zrazu sme urobili niečo, čo vlastne na prvýkrát vyšlo. Je to fakt, ako naozaj, že to, toto, toto je veľká vec, ktorá sa podarila. A teda je veľká aj preto, lebo ako naozaj proste ušetrila sa pomerne veľká. Inak ešte jedna zaujímavá vec, že vlastne celý ten nosič e, pri štarte váži nejakú hmotnosť, ale teda v tom, v tom, v tom prvom stupne je načerpaných asi 3,5 milióna kilogramov materiálu. To 35 tisíc tón, tuším. Ano, ano. Áno, áno. No, dobre. 3500 tón. A vlastne, keď sa vrátime naspäť, tak nám ostane tých 250 tón. A to bola ďalšia vlastne taká zaujímavá vec, že všetci sa čudovali, ako je možné, že z tých 33 motorov pri tom pristávaní, ako tej poslednej fáze, vlastne stačili iba No, Ale keď si to prepočítaš, tak to celkom vychádza. Výrazná vlastne, hmotnosť, Presne tak, ako, že počas toho, 5 minútového e, letu teda smerom hore a dole vlastne prídeme o 90% hmotnosti, no a s tými 10% aj keď to je teda 250 tón sa už relatívne jednoducho pristáva. To znamená, že e, to, to sú úplne iné jednotky. Ako, ja, ja, ako aj ten Falcon 9 už sú iné jednotky, ale tak tam je to, ja neviem, priemer 3,6 mm -hmm. metrov a výška je proste, ja neviem, 50 alebo koľko. To znamená, že tuto už sa bavíme úplne že je úplne iný Scale, že povedal. Mierka. Mierka, presne tak. Ukrajina. Mierka, hej, presne tak, tak, tak. Ešte jedna vec v súvislosti s tým návratom mi napadla. Hovoril si, že ona, ten spodný stupeň Falcon Super Heavy, heavy vyletel do výšky až ne, zhruba 100 km, čo je hranica vesmíru v podstate medzinárodne uznávaná a potom padal dolu naspäť. Len keď sa vracajú vesmírne lode, tak oni tak akože potrebujú tepelný štít a túto, ako, ako je to možné, že sa to nezohrialo? No, Taktože, jednak je to preto, lebo máme pomerne nízku rýchlosť. Akože keď sa vraciame z orbity, tak vlastne tá iniciálna rýchlosť pri tom návrate je niekde okolo 27 tisíc aj nejaké drobné kilometrov za hodinu. To znamená, že nejakých 8 kilometrov za sekundu. Tu sme sa vraceli rýchlosťou niekde okolo 5000 km za hodinu. Čo je v podstate neviem, petina alebo šestina mm -hmm. alebo niečo podobné. To znamená, že aj to trenie je samozrejme menšie. Teraz budem naozaj zvedavý na to, že či ten oheň, ktorý vyzeral byť rozhorúčený medzi tými 33 motormi, naozaj bol kvôli tomu, že tam bolo veľké aerodynamické trenie, alebo to bolo kvôli tomu, že tam boli teda zbytky toho metánu. Ale asi, ja by som to skôr videl na ten metán, lebo mm. naozaj akože tá rýchlosť je, je významne nižšia, ako je to v prípade návratu nejakého plavidla, ktoré teda letelo mm. pro-kozmickou rýchlosťou. Takže tuto, podľa mňa s týmto nie je až taký, taký zásadný problém. A tých 100 kilometrov je... Ono to v podstate bolo tak, že, že -tá, tá, rýchlosť, kedy sa oddelili tie stupne, teda tá výška bola niekde okolo 75. A naozaj je veľmi zaujímavé, že vlastne tou zotrvačnosťou to doletelo až do tých 100 kilometrov. Že tam mhm. už je naozaj tak riedká atmosféra, že už keď to má takú tú obrovskú kinetickú energiu, tak to proste si to strihne ešte 25 kilometrov navyše. <laughs> čo je vlastne fascinujúce, lebo my do 25 km, keď lietame povedzme so stratosférickým balónom, tak to sú, ja neviem, že dve hodiny. Áno, že? No samozrejme, áno. že to sa nedá porovnať, ale, ale tak či tak, že tam to bolo normálne, že v, rádovo v sekundách to bolo naozaj, že zo 77 na 96. No, svet bol vyložene unesený návratom toho valca obrovského na tú štartovaciu rampu. A tak trošku v úzadi zostala tá druhá časť, ktorá síce, aj keby doletela na mesiac, tak si to hádam, nikto nevšimne, ale aj, aj tá, tá druhá časť bola celkom úspešná. Áno, bolo to pomerne dôležité, pretože tam sa urobilo veľa zmien a veľa nových testov, materiálov a, a prístupov. To znamená, že e, skúsim sa teraz nejako rýchlo na ten starší presvičnúť. Je to v podstate nosič, ktorý má niekde okolo... 50 metrov. Prázdny váži okolo 100 tisíc kilogramov, to znamená, 100 že 100 ton. tón. Mm -hmm. že stále je to naozaj že pomerne veľký e, macek. E, vnútorný objem tej lode je okolo, tis, nie okolo, je to tisíc metrov kubických. Čo teda som si tak povedal, že, ú to je strašne veľa, ale keď si to zoberieš, áno, je to veľa, lebo je to 10x10x10 metrov v princípe, ale keď to dáš ako keby do toho valca, tak je to priestor približne pre 100 cestujúcich. Presne, no. to, to znamená, že naozaj, že to je, to je pomerne veľké plavidlo, tá, teda ten priemer tej tuby je rovnaký, tých 9 metrov, ale to, mne sa najviac páčilo to prirovnanie. Oni vlastne testovali keramické kachličky, ktoré zabezpečujú to, že vlastne ten nosič pri tom, ako pristáva, alebo teda ten, ten Starship, keď pristáva alebo vlieta do tej atmosféry, aby vlastne nezhorel. Zaujímavé je to, že štandardne, keď sa bavíme o module, ktorý pristáva, tak má tvar takého ihlanu, ktorý na spodku má ten tepelný štít a vlastne tým tepelným štítom to vchádza do atmosféry, tá plazma obteká okolo toho ihlanu a až tak veľmi pardon až tak veľmi nezasahuje do tých bočných stien, práve preto je tam ako keby urobený ten ihlan. Čo sa týka toho Starshipu, tak ten má vlastne z jednej strany je čierny a z druhej strany je strieborný alebo nerezový plech tak. Nerezový plech to znamená, že on v podstate aj pri tom pristávaní nemôže pristávať spôsobom, že ide teda ako šípka do atmosféry alebo teda motormi e, dopredu, ale vlastne urobí tzv. belly flop, to znamená, že obráti sa na brucho alebo teda e, bruchoskok a, a vlastne pristáva tými e, kachličkami keramickými do predu, bruchom. Ne? áno, presne tak dopredu. Teraz e, musíme si predstaviť, že tie keramické kachličky sú naozaj proste keramické kachličky, takže ty keď to chytíš, a tak toto proste hodíš o zem, tak, tak sa to rozbie. naozaj rozbije. Akože reálne bol urobený. Teda bolo natočené také video, že pozrite sa, toto máme. Tak si zober, že teraz by si letel s obrovským sekretárom, kde je 3000 keramických kachličiek. kachličiek. A ja raketoplány konec koncov tak letali, no, ano, tiež ano, boli obložené ano, takými ano, kachličkami. Presne tak, akorát, že tam boli také, také vlastne hrubšie, takže ten materiál bol taký že tuto vlastne na, na, na sú tie kachličky tenšie, naozaj sú to ako keby tanieriky. No a teraz si zober, že pri tom štarte, aké sú vibrácie, teraz samozrejme sa to rozťahuje, následne sa to zmršťuje, lebo sa to dostane do nejakej, akože naozaj tie teploty tam lietajú na šírinu no, marinu. Musia mať dobrých to... kachličkárov, tom, tí, čo to obkladajú. <laughs> Alebo presne tak musia mať veľmi dobrých kachličkárov. Inak ono je to na takých trnoch a vlastne pod tými kachličkami sa nachádza akoby minerálna vata. To znamená, že tá, z... Ten prístup je naozaj že, že významne rozdielný. No a teraz ti to musí vyletieť hore, musíš o čo najmenej tých kachličiek vlastne prísť, musí ti to vydržať a teraz ty s tým 3000 tanierovým alebo koľko ich tam je, sekretárom následne musíš vletieť do tej atmosféry a pristať. Teraz, čo, čo bolo zaujímavé je, že ono to vlastne vyletelo uh, z, z Bokačíka Spojený v, štátok, áno, áno, v Spojených štátoch amerických mm -hmm. a letelo to vlastne smerom k Austrálii, keď to tak zjednoduším, a vlastne to pristávanie simulované sa malo uskutočniť v Indickom oceáne a to sa teda aj uskutočnilo. Vyletelo to proste do nejakej výšky a následne pri tom e, zostupe na tú zem sme my prakticky doteraz nemali nikdy nejakú informáciu alebo teda vizuálnu, že ako to vyzerá. Vedeli nám o tom povedať astronauti alebo vedeli natočiť cez nejaký maličký priezor, že OK, tak to vyzerá nejak tá plazma. Teraz vzhľadom na to, a samozrejme, a presne počas tejto fázy je tzv. rádiové ticho, lebo tá plazma vlastne vytvorí ako keby taký štít, ano. cez ktorý nie je možné komunikovať. To vlastne v každom filme sme videli. Tie na chvíle, áno, tak, strata spojenia a teraz čakajme na to, kým sa vlastne to spojenie obnoví. A tuto máme takú obrovskú výhodu, že vlastne na vrchu toho Starshipu sú 3 4, Starlink, e, pardon, štyri Starlinkové antény, ktoré majú kontinuálny pohľad smerom hore, teda na, na orbitu, a tam tá plazma nie je. To znamená, že my máme absolútne fantastické zábery toho, čo sa tam vlastne deje, čo sa nám ničí, e, ako tá plazma vyzerá, akým spôsobom prúdi a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že to je, a samozrejme sa nebavíme o tisíckach snímačov, ktoré merajú teploty, rôzne tlaky. E, tam je naozaj že, že, extrémne množstvo informácií, ktoré následne sa pozbierajú, vyhodnotia a potom sa robia nejaké úpravy. No a teraz, e, tá kachlička sa úplne bez problémov rozpáli niekde na teplotu okolo ak si dobre spomínam, okolo 3000 stupňov Celzia. Ak sa bavíme o nejakých, teda to bude viac, to bude viac, ale včera som akurát s cerov riešil, že pri akých teplotách sa tavia kovy, tak karbon je tuším 3,5 a také tie naj, najviac, alebo najvyššie teploty tavenia kovov, kde sa nachádza nejaké ródium a wolfram a podobne, sú všetky okolo medzi 2 mm. a To znamená, že tá ocel je na tom nižšie, no tak musíme vlastne ochrániť tým tepelným štítom ten, ten nosič, ale nemusíme ochrániť len ten nosič ako taký, ale nachádzajú sa tam vlastne vpredu dve a vzadu dve klapky, to znamená, že dokopy štyri také kormidla, ktoré zabezpečujú to, aby vlastne ten zostup bol pod správnym uhlom, aby sa nám to neprevrátilo na druhú stranu a podobne, že tam naozaj sa manévruje celkom významne. A vlastne videli sme problém na tých klapkách. Nebolo to tak, ako pri štvrtom integrovanom teste, ktorý vlastne počas toho, ako prebiehal, tak vlastne jedna z tých klapiek sa prakticky celá rozpadla. To znamená, že tam naozaj, no tak nie rozpadla, ale rozhodne bolo cez ňu vidieť, takže to, to nebola sranda. A tuto sa nám naozaj urobil len taký úplne že maličký priezor a podľa toho, čo teda zverejnil SpaceX, tak toto budú vedieť adresovať naozaj pomerne jednoducho a budú vedieť vyriešiť ten, ten problém. No a potom sme mali už len pristávanie. No veď práve hovoril si, že teda klapka bola poškodená, tak to kormidlo bolo poškodené, ale napriek tomu, ak som dobre pochopil, to pristate sa podarilo tak, ako ano, plánovali. Áno, toto bolo tiež také celkom prekvapivé. Ja som si myslel, lebo teda takto, že prvýkrát sme mali možnosť vidieť to pristávanie nielen z toho plavidla, ale teda na boku boli nejaké kamerové systémy, ktoré točili to pristávanie. A ja som si povedal, že á, tak to je, taká, to je také jednoduché, veď majú určite nejakú drone, d dronovú loď alebo teda nejakú lodičku, ktorá tam proste priplávala a to natočila. A to bola proste bojka, ktorá tam bola statická. A oni Čiže vlastne, trafili sa na to miesto, kam tak, chceli. Že oni vlastne preukázali to, že okrem toho, že sa im podarili všetky tie veci, ktoré sa podarili, tak vlastne po naozaj, že niekoľko tisíc kilometrovej trajektórii pristáli na nejaké miesto, kde vlastne v zábere tej bojky bol, bol celý ten, ten proces toho pristávania. Tam vlastne tiež ten proces prebieha tak, že z toho, belly flop, z toho letu brúchom dole sa následne musí opäť dostať ten nosič do e, zvislej polohy. Motormi nadol? Motormi nadol, presne mm -hmm. tak. A tam pristáva na také tri nožičky, ktoré vzhľadom na to, že to má 9 metrov, tak dokážu v podstate celkom pekne dosadnúť. A vlastne tri vnútorné motory, lebo tam sa nachádzajú vlastne 6 motorov, tri vnútorné majú také, také menšie zvony a tie tri vonkajšie, ktoré sú vákové, majú také väčšie zvony. Tiež som vlastne sa pokúšal zisťovať, že prečo to tak je a ono je to relatívne jednoduché. Keď vidíme štart rakety, tak tie spaliny e, počas toho letu vychádzajú vlastne prakticky kolmo nadol a čím viac sme vo vyšších vrstvách, kde je už riedký vzduch, tak z tých zvonov to ide vyslovene takto ako keby do boku. To znamená, mm. že tie spaliny nemajú okolitý vzduch, ktorý by ich ako keby smeroval, to znamená, že, že idú do boku a vlastne tie vákové motory nemajú ten zvon taký klasický, že sa rozširuje a potom ostáva jeden priemer, ale on sa vlastne na konci ešte tak zužuje, to znamená, že sa tam urobí taký... Tak, Čiže, taký, taký, proces, taký pohár a, a, Napoleonka napríklad no, sa tomu no, hovorí. No, pohár na koniak. Áno, presne tak, ktorý vlastne usmerní <hým> tie spaliny <hým> do takého kríža, tým pádom vlastne aj v, tom, v tých priestoroch, kde je vákuum, to je čo najefektívnejšie. No a teraz tie tri vnútorné motory, ktoré majú teda tie malé zvony, zabezpečia jednak to, že aj teda s tými kormidlami, že sa ten ten Starship otočí vlastne z Vyslo a následne tie, tie tri motory opäť majú tie gimbaly, alebo teda tie e, neviem, kloby. ako to nazvať, klby, ktoré smerujú presne no? tak tie, tie, tie tri motory správnym smerom a následne došlo k simulovanému dosadnutiu nad hladinu e, vody, to znamená, že zvislo tá, ten, ten raketoplán alebo teda ten starší pristal no následne sa vlastne zvalil dole a vybuchol. A, teraz a, vybuchol. a to bolo tiež taká, taká otázka, že prečo to vlastne vybuchlo určite tam bolo nejaký samodeštrukčný systém a podobne. A keď si zoberieš, že máš e, 100-tonovú nádrž, ktorá má výšku 50 metrov, priemer 9 metrov a je taká poloprázdna a je tam akurát dosť nejakého kyslíka a metánu a podobne. A teraz, že to jak lietadlo, povedzme, tak samozrejme, že keď ti dopadne nejaká takáto nádoba na hladinu vody, tak čo iné sa môže stať ako to, že sa fakt rozbije a následne proste vybuchne, lebo tie spaliny tam ostanú. Takže tam asi, to je veľmi malá pravdepodobnosť, že by tam bol nejaký deštrukčný systém. To znamená, že určite to len spadlo a tým pádom alebo dopadom na tú hladinu sa to rozbilo. A teraz to možno budú zase vylovovať z tej vody. Jaj, no trosky maximálne. Áno, Teda tento piatý test bol mimoriadne úspešný, ako sme si to popisovali v predchádzajúcich minutách. Dá sa povedať, že kedy už teda starší bude fungovať naozaj? To, je... to sú všetko testy zatiaľ. Áno, presne tak. To je veľmi náročná otázka. Je fascinujúce, že mali sme tu piatý integrovaný test, ešte si povedzme, že integrovaný test znamená, že je to vlastne test celej tej zostavy, to znamená, že prvý a druhý stupeň, lebo predtým sme mali 8 alebo 9 testov, ktoré neboli teda integrované, bol to v podstate iba ten Starship, teda tá, tá vrchná, tá vrchná časť, čas, ktorá proste iba odštartovala, vyšla do nejakej výšky a následne sa pokúsila e, pristať. E, tak oni vlastne počas toho, ako sme tu mali 5, tak oni už samozrejme sa pripravujú na tú 6, tam sú pripravené nejaké nové verzie. Starshipu musí adresovať všetky tie problémy, ktoré vyplynuli z tejto aktuálnej misie, čo sa teda podľa informácií, ktoré zverejnili, nevyzerá byť nejaký úplne zásadný problém. No a je možné, že vlastne ešte do konca tohto roka budeme mať nejaký ďalší integrovaný test, teda 6. buď novembri alebo v decembri, aj keď je možné, že sa to posunie až niekedy na začiatok budúceho roka. Takže uvidíme, ale cesta k tomu, kým napríklad pôjdeme e, s týmto e, integrovaným systémom obrovským, povedzme na mesiac, je pomerne vzdialená. Ja to Ale o tom, veď, mém, tak... No. Veď práve o to, aj na to som svojím spôsobom narážal NASA, pokiaľ viem, ráta s tým, že starší bude pristávať na mesiaci. Áno, presne tak. A to si... stihnú. No, taktože, e, Otázka je, kto to stihne skôr, či Američania alebo Číňania, alebo inak, aj toto sa môže celkom v pohode stať, že vlastne Ameriku predbehne Čína. Inak ja mám taký pocit, že opäť sme v takej trošku podobnej fáze, ako sme boli v 70. rokoch, vesmiene kedy, aj presne mm. tak, kedy boli vesmírne preteky medzi Spojenými štátmi a Ruskom, tak teraz mi to pripadá, že Spojené štáty a Čína, ak nás teda ešte neprekvapí India, lebo to naozaj, že odpadneme, <laughs> oni sú schopní odletieť a pristať na mesiaci za, a vrátiť sa naspäť za 75 miliónov dolárov, OK, bolo to akože relatívne maličké, ešte si inak povedzme cenu, napríklad cena jedného letu Starshipu je okolo 100 miliónov dolárov, mm. to je proste úplne že niečo brutálne, aj keď aj naposledy, keď sme sa rozprávali, tak som povedal, že Musk kde si vyhlásil, že on chce, aby to bolo proste 1 milión dolárov, čo je... Optimista. Áno, áno, že extrémny optimista. No a ja si myslím, že skôr ako do konca dekády to nebude. Uh, myslím, že Artemis... 3, čo je vlastne, jednotku máme za sebou, dvojka, dvojka bude, bude na budúci áno, rok. Presne tak. To znamená, že uh, ak, teraz si nespomeniem, že či to je trojka alebo štvorka, ale tuším, že štvorka je asi plánovaná so starshipom, tak ešte máme nejaký, nejaký čas naozaj na to, aby, aby sa to podarilo. Ale zase ďalšia vec, ktorú si musíme povedať, je tá, že uh, najbližší test, ktorý sa bude konať, uh, by dokonca mala prebehnúť vlastne tankovanie na orbite. Pretože na to, aby sme sa dostali na ten mesiac s tým starshipom, tak budeme musieť na orbite vlastne dotankovať, aby sme sa k tomu mesiacu vedeli dostať. To znamená, že mali by vyletieť dva starshipy, pričom jeden bude plný paliva, druhý tam teda vyletí a z jedného do druhého sa bude prečerpávať palivo. Takže toto by mal byť nejaký, nejaký ďalší test, ktorý by sa mal uskutočniť. Orbitálne manévre, to je niečo, ja si to neviem ani predstaviť, lebo keď sa niečo hýbe rýchlosťou, odtiaľ to do Senca, teda z Bratislavy do Senca za dve sekundy, tak uh -huh. proste v takejto rýchlosti to tam musíš uskutočniť a, a vlastne natankovať tak, aby sa to tam nezrazilo, následne na ten mesiac odletieť a potom sa vrátiť naspäť. No nebude to jednoduchá úloha. Navyše, ak napríklad zo Starshipom letíme na nízku orbitu, čo je vlastne okolo tých 500 km, tak vlastne tá kapacita, ktorú tam vieme prepraviť, je niekde okolo 100 až 150 tón. Ako náhle chceme ísť na mesiac, tak je to významne menej, to bude tak niekde okolo 20-30% toho, pretože potrebujeme strašne veľa paliva na to, aby sme sa tam dostali, respektíve veľa menšiu záťaž, aby sme teda to palivo, ktoré máme k dispozícii, dokázali urýchliť dostatočne rýchlo na to, aby sme tých, neviem, skoro 400 tisíc kilometrov k tomu mesiacu e, prešli, následne sa dostali na orbitu mesiaca, následne na tom mesiaci pristáli. následne z toho mesiaca vzlietli, opäť sa dostali na orbitu, orbitu mesiaca a urobili zážih na to, aby sme sa dostali ku Zemi a potom na tej Zemi ešte pristáli. Takže to je... E, teraz, teraz som tak... E, tak som si povedal, že musím sa dozvedieť viac o programe Apollo a čo sa im teda podarilo v tých 70. rokoch. To je proste neuveriteľné. To je, mm. to je, to je na, naozaj, že ja, to, ja tomu nerozumiem. Že vlastne extrém naozaj. Že to o tom, tom sa môžeme väčšina. tiež niekedy porozprávať, keď bude vhodná príležitosť, lebo naozaj program Apollo je presne, ako hovoríš, neuveriteľná vec. My si teda počkáme na ďalšie testy, ako to dopadne, akým smerom sa to bude uberať a čo ešte šokujúce nám predstavia inžinieri zo spoločnosti SpaceX. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.